vás, tu je David zo stránky akonaforex.sk. V tomto videu si ukážeme týždenný výhľad na obchodovanie na Forexe. Začal by som s prvým obchodným párom. Ako môžete vidieť, je to austrálsky dolár versus kanadský dolár. Momentálne sa nachádzame na týždennom grafe a cena sa pohybovala v jednom obrovskom kanáli. Cena chodievala hore, dole a vytvorila nám jednoduché swingové body, ktoré keď sme si prepojili, tak sme mohli vidieť obrovský kanál. Následne cena urobila obrovský pohyb nahor, čím urobila breakout, potom urobila obrovský návrat a mala snahu ísť nahor. Každého obchodníka zaujímalo, či bude mať dostatok sil na to, aby nám urobila retest tejto dôležitej horizontálnej úrovne. To sa ale nestalo a namiesto toho cena ide dole. Tak klikneme si na denný časový rámec, pretože čo tu môžeme vidieť je veľmi zaujímavé. Ako vidíme, máme tu dôležitú úroveň okolo 0,98, presnejšie 0,986 a práve teraz môžeme vidieť obrovský breakout zo včera, kedy cena zavrela pod touto dôležitou úrovňou. Ako obchodovať tento forexový pár? Tak jednoducho, pokiaľ ste intradenní obchodníci, tak môžete si kliknúť na menší timeframe a počkať na to, kým sa cena jednoducho vráti nahor. A po tomto návrate nahor budeme čakať na signál nadol. Samozrejme to bude pri tomto dôležitom bode, od ktorého je veľmi pravdepodobné, že cena nám klesne nadol, aby retestla spodný support. Ďalší obchodný pár je austrálsky dolár versus švajčiarsky frank. A tu by som najprv klikol na svoj blog, kde som pred nejakým časom jednoducho napísal tento príspevok, že podľa týždňového grafu máme jasnú úroveň rezistencie a táto úroveň sa nachádza tu. A v prípade, že by nám cena klesla pod túto dôležitú úroveň, tak môžeme vidieť pokles ceny nižšie. Tak teraz kliknem na obchodnú platformu, konkrétne pár austrálsky dolár versus švajčiarsky frank a vidíme, že presne ako som písal na svojom blogu, tak cena ide krásne nadol. Otázka je, ako dlho to ešte cena ísť nadol vydrží. Tak toto bol iba prvý týždeň. A keďže sa teraz jedná o týždenný graf, tak je logické, že váš obchod bude musieť trvať buď minimálne týždeň alebo 2. V ideálnom prípade si budeme môcť počkať na takúto červenú ďalšiu sviečku. Niektorí obchodníci jednoducho uzavrú obchod po 2 týždňoch, pretože je veľká pravdepodobnosť, že cena sa možno že vráti nahor na nejaké ďalšie retesty. V prípade, že máte otvorený tento obchod, tak to, čo môžete teraz urobiť, je jednoducho si posunúť váš stop loss na otváraciu úroveň, ktorá v tomto prípade môže byť niekde tu. Teda stop loss si posunieme o niečo nižšie, aby sme boli bez strát, ak by sa cena vrátila nahor. Prípadne môžete zatvoriť 50% vašeho objemu, to už je jednoducho na vás. Ďalší obchodný pár je austrálsky dolár versus americký dolár. V tomto prípade čakám na retest tejto úrovne a ako tu môžete vidieť šípku, tak tu budem hľadať price action
najlepšie na dennom časovom pásme, ktorý mám aj teraz na svojej platforme zobrazený. A v prípade, že dôjde k takémuto retestu, môže to byť v ideálnom prípade pri zelenej sviečke, teda cena pôjde nadol, ale v konečnom dôsledku zatvorí nahor. A to sú ideálne situácie, kedy môžeme si dávať čakajúce objednávky na možný pohyb nahor. Ďalší obchodný pár je Libra versus švajčiarsky frank. Tak je to úplne, dá sa povedať, jednoduché, pretože ako môžete vidieť, cena ide jednoducho nadol. A môžeme vidieť krásne swingy. Máme maximum, minimum, maximum, minimum, maximum, minimum. Podobne sa nám to opakuje. Máme tu ďalšie minimum. A čo robiť v tomto prípade? Tak snažiť sa predávať pri takomto obrovskom pohybe nadol je už veľmi rizikové. A tak bude jednoduchšie počkať na návrat nahor, pretože pri tejto úrovni, ktorá je zároveň v tomto prípade už rezistencia, je to blízko 1,372, tak pokiaľ cena sa dostane až tu, tak budem čakať na to, čo nám cena ukáže. Ak to bude ideálny price action cez možno, že nejakú červenú sviečku, ktorá zatvorí pod, tak bude veľmi zaujímavé čakať na nejakú čakajúcu objednávku, ktorá sa jednoducho sama otvorí pri pohybe nižšie. Ďalší obchodný pár je Libra versus japonský jen. Je to opäť podobná situácia. Vidíme, ako cena krásne swinguje, pohyb nadol, nahor, nadol. Trošku to išlo v tomto prípade do strany, ale pokračujeme nižšie. A to, čo vidíme teraz, tak sa vo forexovom žargóne nazýva inside bar, čiže máme tu sviečku, ktorá má jasné maximum a minimum a v jej vnútri je ďalšia sviečka, ktorá sa celá nachádza dnu, teda aj minimálna, aj maximálna hodnota. Niektorí obchodníci to zvyknú obchodovať tak, že dajú čakajúcu objednávku pod túto sviečku a budú čakať na to, či sa vyplní alebo nie. V prípade, ak sa stane, že áno, tak cena pôjde nižšie. V ideálnom prípade je to možno, že cez 2 dni a take profit budú mať niekde pri tejto úrovni, teda výber ziskov. V takomto prípade je možné čakať na ďalší návrat, pretože tu už mám pripravenú ďalšiu šípku, kde budem ja osobne čakať price action, čo cena jednoducho urobí. Ak sa cena dostane tu, opäť budem čakať na možný retest tejto úrovne a môže to byť veľmi profitabilný obchod. Ako posledný pár som si pre vás nechal dolár versus japonský jen, tak to je úplne jednoduchá klasika, dá sa to povedať. Máme tu silnú rezistenciu, ktorá bola trikrát otestovaná, táto úroveň, a po jej prerazení sa stala rezistenciou. Teraz, keby niekto chcel predávať po takom obrovskom pohybe ísť ešte nižšie, tak je to dosť riskantné, preto ja skôr budem voliť konzervatívnejší prístup, ako už asi viete, počkať, kým sa cena vráti vyššie a potom sa budem snažiť predať. A úplný na záver som si nechal ropu Brent, pretože každého zaujíma aj v našej krajine, aj kdekoľvek inde, za aké ceny bude tankovať do svojho osobného automobilu. Tak to, čo vidíme na tomto grafe, ešte by som klikol na mesačný graf.
Vidíme tu dôležitú úroveň, ktorá je zároveň supportom. A momentálne tu máme inside bar, čiže opäť je tu sviečka, ktorá má nejakú maximálnu hodnotu, minimálnu hodnotu, v jej vnútri je ďalšia sviečka so svojou maximálnou a minimálnou hodnotou. A keď táto sviečka naľavo zvykne byť prerazená, tak je veľmi pravdepodobné, že cena pôjde úplne niekde nahor. Je to vidieť aj na tomto detaili. Tak teraz kliknem na denný graf. Keď sa niekto rozhodne nakupovať, tak musí mať určité trendové podmienky splnené. A jedna z nich hovorí, že musíte mať nejakú minimálnu hodnotu, ktorá začína tu pri tejto šipke, a potom ideme nahor, máme maximálnu hodnotu, opäť minimálnu, a v okamihu, keď cena urobila tu na krásny breakout, tak sa nám potvrdil nový uptrend, pretože toto ďalšie maximum je tu. A pokiaľ nám cena swinguje, teda vytvára vyššie maximálne a vyššie minimálne hodnoty, tak je veľmi pravdepodobné, že cena pôjde nahor. A to, čo sa udialo tento týždeň, ukazuje, prečo ja nerad obchodujem breakouty. Čiže máme nejakú úroveň, máme tu cenu, ktorá vytvorila toto low, potom išla jednoducho nahor a vrátila sa nižšie a cena dokonca zatvorila jeden deň tu. Ľudia, ktorí začali predávať priamo nižšie, alebo keď sa uzavrel daný deň, tak boli veľmi rýchlo vystopovaní. A ten dôvod je jednoduchý. Pred chvíľou sme si vysvetlili, čo je to uptrend. Cena jednoducho swinguje nahor. A keď cena swinguje nahor, nevidím žiaden dôvod na to, aby som ja osobne sa snažil predávať na trhu. Čiže ako zobchodovať túto situáciu? Niekto by to možno, že zobchodoval takto, že by dal čakajúcu objednávku práve pri tejto úrovni a v okamihu, keď bola prerazená, tak ten jednotlivec už dnes má krásny profit a zisk. Tak to je pre dnešok všetko. Prajem vám pekný zvyšok víkendu a úspešný obchodný nasledujúci týždeň.